Toto je najkrajší stromček v mojej záhrade. Mám špeciálny vzťah k nemu. A som teraz rada, že som ho nevyhodila. Lebo je najkrajší. Má krásnu korunu. Sice je pokrivený, niečo ako ja, ako človek. Ale keď sa mu venuje špeciálna starostlivosť, tak potom môže priniesť bohatú úrodu. Toto všetko sú už plodonoši. Toto by malo kvitnúť a na tom už môžu byť plody. Uvidím na jar, či to tak bude. Ale toto je fakt najkrajší stromček.